zažili ste aj teraz. Takže ešte jedno veľké skandovanie. Markíza! Nepočujeme, ešte raz to skúsime spolu. Markíza! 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 My vám hovoríme, že ďakujeme za celých tých 15 rokov aj naďalej. Tak chceme s vami zabávať, tešiť sa, chceme vás inšpirovať. Chceme stáť na vašej strane, chceme byť jednoducho súčasťou vašich životov. Za 15 rokov sa v Markíze vystriedalo veľmi veľa ľudí. Každý z nich tomu niečo nechal. No a za nás všetkých, ktorých tu vidíte, aj nevidíte, ktorí sú ešte vnútri a venujú sa vám, podpisujú, musím povedať jedno veľké ďakujem, pretože Markíza, dovolím si tvrdiť, za všetkých zmenila naše životy len a len v tom pozitívu. No a je tu s nami aj naša generálna riaditeľka, Lucia Tabáková. Lucia, poprosíme ťa, aby si to celé tak zbilancovala, aby si povedala, čo cítiš, ako to na teba pôsobí, aký máš z toho pocit. Trošku ste to už zbilancovali aj vy a ja som veľmi rada, lebo tie pocity sú podobné. A ja sa chcem vám všetkým naozaj zo srdca poďakovať, ktorí sa merali cestu, ktorí sem chodia každý rok. Aj tí, ktorí sú tu prvýkrát a ktorí nám zachovávajú priazeň, pozerajú nás, majú nás radi. Verím, že tých divákov stále pribúda. A chcem poďakovať aj tým, ktorí tu Markízu za tých 15 rokov spolu vytvárali. Takže moje veľké ďakujem patrí všetkým tým, ktorí tu teraz nestoja na pódiu, ale ktorí Markízu 15 rokov s nami budovali. Ja vám chcem slúbiť a zaručiť sa, že vám budeme prinášať aj naďalej celý program a verím, že nám ostanete verní a vám všetkým tu v areáli želám ešte dobrú zábavu, všetko dobré a necháme tu pre vás kus srdca, to vám slúbujeme. Máme tu narodeninovú tortu a my poprosíme Zuzu Tabákovú, aby urobila ten prvý povestný rez. Happy birthday to you! Happy birthday to you!